vnútro celé som mala obalené tukmi. Čiže aj okolo srdca, aj všade vnútri v tele bolo veľa tukov. Keď zistila, čo jej obezita spôsobí, rozplakala sa. Mali sme 45 kg tuku v tele a dnes je to 25. Ako výživová poradkyňa pomohla pacientke zlepšiť zdravotný stav, uvidíte v ďalšej časti medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza opäť veľkosti štíhlejšia. Vo štvrtok večer na Dvojke.